Vítajte kamaráti u tohto videa. Dneska vám dneska vám veľa toho ukážem. Toto video možno bude mať aj 30 minút, pol hodinu. Ok, 40 tak ma zatknite, ale nehrám si srandu, nemôžete ma zatknúť. Nič? Si s tým úplne spokojný? Kedy retard do mňa strieľa? To tento? Koľko? Týpek ma totálne dostrieľal. Inde aspoň, čo má za pištol? Tak to čo sa? Ty čo si za hajzla? Pindio, ty vole, normálne mi... Kamo to bola tá moja minulá zbraň? Lenca Plus, teraz ti to ukážem. Ty hajzlik. Kdeže ten týpek? Nájdeme ho. Dobre, hráme. Kde si šiel? Peter. Peťko. Točí sa mi hlava, tak poď sem. Poď sem. Miško ťa chce pohľadkať. Poď sem. Stoj. Tak. Sorry za tú brutalitu, ale dneska vám ukážem ešte veľa vecí, takže... Nič? Týpek je Infinity. No, to som chcel vidieť. Naplánujeme si nejakých náhodných. To je ten dobrý asi, nie? Ty kokos, není to dobrý. Ty už na mňa vyťahuje ganu, čo si ti myslíš? Ja som postihnutý. Aspoň chcem vidieť, čím by si ma chcel zabiť, ako retardovanou pištolou by si ma chcel teda. Bože, zas som padol. Hey, look, I'm not your enemy. I surrender. Let's resolve this without violence. I'm not resisting. I surrender. Let's solve this peacefully. Backing down. I surrender. You win. I'm standing down. Surrender. Don't shoot. Hi.
Hey, what's going on? Nejakých iných naspawnovať, že? Nemír už. Ty kokos, jaký Jožko tam? Jak si tu prebehol jedenko? Môj mimi. Čo si tu bežkáš? Páči sa ti to? Budete držať hubu? Čo je ti, ty postihnutý? Kľud môj, ty kokos, ty tu učíš. A ťa vypnem. Ty tu učíš vo videu. Čo, nestíhaš? Pau. Skela prra. Pa. Trrupupu. Pela pupu. Chudák. Budeme sa chvíľku počúvať. No. Možno si nie. Ideme si dať ešte nejakého losa a posečku. Ty kokos. Ty si robíš prdel, bro. Nie? Mám. Ty s týmto ma zabíjaš. Tak to je veľká smola. Ako stalo sa? Tak on ma tam rozstrieľal, tak kuknite tuto. On tam rozstrieľal proste. Proste mi upadla pištol. What the heck? Dobre. Týmto si ma ty strieľal, ty čo? Týmto ma ten feťák strieľal. Koľko to má? 25? Dobre. 8. Prebijeme si, ukážeme, jak sa to robí. Ty kokos! Ty kokos, už na mňa vyťaľal zbroj môj. Kokos. Ja strieľam a odrazu padnem. A vreštím, keď sa deti hrajú na ihrisku. No, že fakt. S týmto má ten žebrák strieľal, no? Ideme na agresívnych ľudí. Kľud, Peter. Hajzli, nebudete na mňa. Drž už hubu. Drž už hubu. Ty si jaký hajzel, ty s tou pištolou, more. Daj mi tú pištol. Nedám ti ju. Daj mi tú pištol, ti hovorím. Nedám ti ju. Si ty pojeral, ty furt. Nedáš mi ju? Nie, nedám. Však ja ani nevyťahuješ na mňa. Však, lebo sa bojím. Už má smolu. Už sa máš čoho. Dobre. Čau, môj.
mi je hneď lepšie. Čo máš tu za chrbtom? Tento tu on diava pištole. Musím si prebiť môj, počkaj. Už to je lepšie. Mierim ti na hlavu, takže hej, nehýb sa. Ja, ty si sa zdal, už je aj tak jedno. Takže, asi si naspalnujeme nový, no. Ideme na personela, na niečoho pierdolena, dobre. Ten na mňa vyťahne, viem čo. Takže, no, nejakú túto vec na blízko. Tak som jej strelil do krku, takže moc jej z tej pálky nezostalo. Ty kokos. Videl si ho? Ten muzík, čo to mi... No, ty kokos, ty si ale hajzel. Pekne tu zostaneš. Týpka som rozstrieľal z toho pišťal, takže neviem, kto by ešte do mňa mohol strieľať. Váha, takto som ho. Aspoň čo si mal? Ešte ty si mal to isté, čo ja, ty si mal AR-15. Páni. To už bude týpek, čo má pišťal, takže. Ten, keď videnie pišťal ma stresne. Chod s tou pištolou do riti. Nebudeš ma ty srať, Sophie. Ježiš, ty na mňa vyťahneš Dangera, no tak ty si riadne retardovaný, že tá pištol má 7 nábojov. Ty si strašne sprostý, ty ale. Ťa totálne rozstrieľam. Reálne tá pištol má 7 nábojov, jak ma s tým chce zabiť, ako? Chod spať. Aha, no tam bola mŕtva, som nevedel. Potom to som ho riadnu strelil do nosa. To podľa mňa ani nestačí. Tak. Viete čo, dáme si fajnú brokolničku, takúto fajnú. Budeme hrať vojnu. Kokos. Bam. Rozbitý. Odletela ti hlava. Čo si mal? Čo si mal pri sebe? Kámo, Glock 18, ty si robíš prdel snad, nie? Idem zabiť ho s Glock 18, bro. Keby ťa nepištol. Ty kokos, čo si ty myslíš? Kokos, ten typik ma rozstrieľal. To je pinďo. To je pindík, bro. Pindík v rohlíku. Dobre. Ďakujem a idem na ňo. Bro, ty čo tam robia? What the fuck? Pozor, niekto sa tu ostreluje. No je vojna z dediny, ty vole.
Topy. Ty si robíš prdel zase. Ja to zase budem musieť do prdele reštartovať. Ty si robíš snať prdel. Ty kokos. No, chcem snať srať. To sú proste reklamy, aj keď máš zapnuté, no jasné. Bro, týchto s tými mini pištolkami ma strašne nebavia. To ma potom všetkých rozstrieľam, to je najlepšie na tom. Teraz si dáme... Ty kokos! Ty kokos! Dopy! To čo bolo? What the hell? What the furk? What a little durk? Však tu nikto nie je. Iba ten týpek, bro, ten týpek podľa mňa nemá, neviem, jak ma mohol zabiť. Skoro. Dopy, ty kokos, no tak ty si robíš prdel, však ten ma úplne uspal, ty, ale tento mi dal normálne knockout. Ten mi úplne vajca sejmol, no. Akože ja viem, kde sme bojovaní, ale ako 100% nemá aj teraz odstrely. Musím ísť opatrne, lebo toto šiel, toto cesto. Takže tiež ho môžem nejako takto odstreliť, ako. Keď ho vidím, tak jednu takú šitunu mu dať, takú, čo si zaslúži. Takú mini odplatu sa. Idem na ňo. Kokos ten typek, no, podľa mňa on ma ani nevidí, on je už tak postihnutý, že... No! Už si s ním všimol, čo? Pozor, strieľa! Čo, ja mám 2 náboje. To je úplne celé v ríti. Postrelil som ho. Čo je, došli ti náboje, čo? Do riti. Pozor! Blíži sa! Rýchlo! Do prdele, on má dobrú zbraň rýchlo. A ešte má brnenie do riti, čo ja nemám ani to. Čo je do... Fúha. Aha. Ideme si zobrať niečo trošku iné. Asi na neho. Čo mu bude sedieť? Desí, no? Aká sa desí. Teraz sa mu skončí hra. Čo je? Poď, no čo si? Čo sa ma bojíš? No čo je? Tam máš. Čo si teraz, frajer si? Čo? Tak sa mi to páči. Tak to sa mi to páči. Pozor! Ty kokos! Čo ti šije? Tak ty sa snad už dneska nepostavíš. Kde je? Aha, tu je. Čau, ahoj. Si v pohode? Ukazuje, že hej, takže asi hej, no. Ja si to len nabijem. A vrhneme sa na ďalších, no takže. Dáme si chaos solider, OK? Som zvedavý, aký chaos pácha, keď ja mám toto. Choď preč s tým chaosom do riti. Lebo ja ti tento chaos teraz ukážem. Aha, ja už som ti ho ukázal. Ty ho už ani nebudeš vidieť, však som ti odstrelil hlavu. No, odpálil. Škoda.
Som sa zabil, opa. No, nevadí. Aspoň tu není nikto živý, ktorý by ma zabil. Možno nejaký sa tu pohybuje toto, ten... Ešte z takých tých obyčajných. Epa, detko. Ty kokos. Typka mňa odhodil, čo? Čo odhodil ťa môj? Lebo vidím všade krv, ako... No jo. Fúha, 2 hodiny už dokopy hrám túto hru, reálne ju mám asi tak... asi tak strašne veľa dní ju má, ty vole, možno aj tak mesiac a... Páni... Nie mesiac, možno tak 20 dní. A on že, wow, 2 hodiny už hráš, no? Pekne, keď tu točím polhodinové videá, ani by som sa moc nečudoval, bro. Do prdele, skabuš. Tak ty s hentým chceš ísť na mňa, no tak ty si riadne na omyle. To je normálne... Skabuš. Naplánujem, že 2. Ty koľko? Jeden je tam, druhý je tam, kričí. Nevajte, už ani jeden z nich sa nepostaví. To už iba tak skopnúť by bolo dobré, ale... No. Čo je? Čo si tu hýbeš, paprčo? Nepáči sa mi. Ale čo neskáč, more? Dúfam, že ti to pomohlo. Tuto jeden padol. Asi ten typek ešte žije. Kľud. Who are you? Who are you? Čo? O čo sa ty snažíš? Máš za to. Typo! Držte huby! Učíte jak 5-ročný. Ukážem im to. Shut the fuck. Dobre, tomuto nemusím. Ten už nebude kričať. Čo aj maj? Máš ešte hlavu? On ešte má hlavu. On sa vrzene začal 5 minút kričať zasa. Hej, zá. Ty ešte žiješ. Ty si úplne v poriadku. WTF? Čo to je? Do mňa nikto nestrieľa. Prečo umieram? Neser ma. Lebo ja mám bombu. To je bombovú zbraň ako. Zomri! Kto je tu? Tu nikto nie je. Kto ma tak môže zabiť? No, všetko počujem strieľať ako, ale neviem. Ale kde je kto? To čo je? Že tu nikto nie je. Kto ma môže zabiť? Čo je toto za sprostú logiku? Haló, kde ste? Ktokoľvek? Kde ste? No ukážte. Odkážte, odpíšte, ja vás rád ostrelím. Ukážem vám, čo je pravda, že vás odstrelím rád. To mi nerobí problém, keď vás mám nedostreliš. A ten typek teraz čo spravil? Síce som ho odstrelil, ale niečo spravil. Tu niekde stále, ja som ho odstrelil.
No, tak to bol asi tento, no, však tak mu treba. Retardom ísť prostém. Reálne, čo mám na jeden náboj vypol. Ja si záťaž zberám toto. A keď som tu stal, tak ma niekto strelal, ale však to bože, však tu nikto nie je, kto ma môže strieľať. Však všetci sú to mŕtvi proste. Čo to je za logiku? Víš? Ešte tento si to ešte spinka krásne. Keď to nájdem toho týpka, čo do mňa strieľa kokos, tak mu nalepím s týmto, že to no je, že preletí celú mapu. Viete, však ja si ho nájdem, keď to bude nejaký taký bez oného, tak nájdem si ho. Tak kamaráti, toto je fakt ťažké tu, že? No ja. Ideme si mamuta, mamuta. Dáme si sem mamuta, okej. To pôjde hneď na mňa. Ty kokos! Si pôjde? Haló, si pôjde? Takže toto myslíš ako? Dobre. Dúfam, že mu to nevadí. Čo keď naspavnem mutanta sem? Čo spraví tým? Ty kokos! Mutant mi zlomil ruku, aj keď neví jak. To čo je za logiku? To je logika jak moja riť. Ty čo si za mutanta? To čo je za mutanta? No čo je? Zasekol si sa? Čo je, zasekol si sa? Ty si robíš? Ty tam jak retard zalezieš? Myslím, že sa ondil. Čo je? Nemestí sa. Nemastí sa. Kokos on ma... Ty si pindio. Haló? Teraz mu ukážem. Teraz ti ukážem, ty hnusný mutant. Ja túto logiku vôbec nechápem. On do mňa buchne 3-krát a už ma nebolo. A už nemá zondi, bro, ja do neho trestnem, že 10-krát a reálne on taký úplne v pohode. On je úplne chill guy vtedy. Stupidiak jeden. Ja som nesmrteľný. What the heck? Tak som dosť padol, ne? No, že som padol. Padol som. Šmykol som sa o banán. Šmykol som sa o sľubku na banáne. Žuť. Pau. Ja som nesmrteľný proste. Ja som fakt nesmrteľný. Zistím, či tam stále ten, že bráčik je. Tak toho budem špehovať. On to. Tak to je fakt vriti, bro. On to fakt není. Není si? What the heck? What the? Kde je? On je niekde tuto. On sa tuto niekde pohybuje. Haló?
Nikto nikde není. To co je za blbosť? Som dosť vysoko. Na to, aby som zobral... Zomrel, no nie zobral, ale... Zobral. Ukáž sa, myško. Jak to skončí? No! Miniko bije, no to je pekne, dobre kamaráti, čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like a odber a napíšte mi do komentu, ak to pôjde. Ako nebudem mať zamknutý, lebo neviem, prečo sa mi v kuse zamkyňa, ale no viem, ale neviem ho zapnúť, no. Tak sa majte, čaute.